Môže sa neveriaci človek dostať do neba? Najprv je potrebné ujasniť si termíny. Čo máme na mysli, keď sa pýtame, či sa nejaký človek môže dostať do neba? Ide o ľudové a zjednodušené pomenovanie toho, čo v teologickej reči nazývame spásou človeka, teda dosiahnutím jeho posledného cieľa, ktorý vyplýva z jeho osobitnej dôstojnosti. Spása v bežnom význame slova znamená oslobodenie od nebezpečenstva, zachránenie sa z nejakej nebezpečnej situácie či prekonanie nejakej veľkej prekážky. Posledný cieľ celého Božieho poriadku a zmyslu celého stvorenia, najmä človeka, je dosiahnutie najplnšej jednoty s Bohom. Tá sa uskutočňuje v dosiahnutí plnosti lásky, teda vzťahu, ktorý je vlastný Bohu v jeho tajomstve Najsvätejšej Trojice. To je to, čo teologicky nazývame spása a ľudovo nebom. Dostať sa do neba, teda vlastne znamená dosiahnuť svoj nadprirodzený večný cieľ trvalého spojenia sa s Bohom v láske. Ide o najvyššie zhodnotenie ľudskej dôstojnosti, ktorá má pôvod v tom, že človek je stvorený na Boží obraz a podobu. Človek má k tomuto završeniu smerovať slobodne, ako to zodpovedá jeho najhlbšej bytostnej túžbe, ktorá v ňom prebýva, ako túžba po pravde, po kráse, po láske, po dobre, po spravodlivosti, teda po Bohu. Cirkevné učenie vyjadrené v konštitúcii II. Vatikánskeho koncilu Lumen Gentium učí: všetci ľudia sú povolaní do spoločenstva nového Božieho ľudu, veď Boh na to poslal svojho syna. Do katolíckej jednoty Božieho ľudu sú povolaní všetci ľudia, rozličným spôsobom do nej patria alebo sú na ňu zameraní, tak katolícky veriaci, ako aj ostatní veriaci v Krista, a napokon vo všeobecnosti všetci ľudia povolaní Božou milosťou k spáse. Takže všetci, aj neveriaci. A kto je to neveriaci človek? Nuž, nemáme tu na mysli človeka, ktorý síce nie je členom katolíckej cirkvi, ale je kresťanom, alebo je vyznavačom iného náboženstva. Od týchto cirkev verí, že iné náboženstvá hľadajú, hoci ešte v tieňoch a obrazoch, neznámeho, ale blízkeho Boha, lebo On dáva všetkým život, dých a všetko. A chce, aby boli všetci ľudia spasení. Preto cirkev považuje všetko to dobré a pravdivé, čo sa môže nachádzať v náboženstvách, za prípravu na evanjelium a za dar od toho, ktorý osvecuje každého človeka, aby mal napokon život. Naša otázka sa dotýka človeka, ktorý sa nehlási k žiadnej náboženskej viere, alebo sa dokonca pozitívne vyhlasuje za neveriaceho tzv. Ateistu. Výraz ateizmus označuje veľmi rozmanité javy. Najčastejšie ide o praktický materializmus, ktorý ohraničuje potreby a ambície človeka len na priestor a čas. Humanistický ateizmus zasa hlása, že človek si je sám sebe cieľom, jediným tvorcom a správcom svojich dejín. Iná forma ateizmu odmieta náboženstvo, lebo vraj vzbudzuje v človeku nádej na klamlivý budúci život a tým ho odvracia od budovania pozemskej spoločnosti. Keďže ateizmus odmieta alebo popiera jestvovanie Boha, nazývame ho aj hriechom proti čnosti nábožnosti. Avšak úmysel a okolnosti hlásenia sa k ateizmu môžu značne znížiť osobnú zodpovednosť za túto vinu. Ateizmus sa totiž často zakladá na nesprávnom chápaní ľudskej slobody, ktorá zachádza až do odmietnutia akejkoľvek závislosti od Boha. No, uznávať Boha vôbec nie je v rozpore s dôstojnosťou človeka, lebo táto dôstojnosť má v samom Bohu svoj základ a svoje završenie. Odmietanie tohto završenia je odmietnutím spásy. Prostredníkom a cestou k spáse je Kristus.
On sám však výslovne zdôraznil nevyhnutnú potrebu viery a krstu. Tým súčasne potvrdil nevyhnutnú potrebu cirkvi, do ktorej ľudia vstupujú krstom akoby cez bránu. Z toho vyplýva pre cirkev povinnosť a zároveň sväté právo evangelizovať všetkých ľudí. Cirkev vie, že jej posolstvo je v súlade s najskrytejšími túžbami ľudského srdca. Nemohli by sa spasiť tí ľudia, ktorí by vedeli, že katolícku cirkev založil Boh skrze Ježiša Krista ako nevyhnutne potrebnú a predsa by nechceli do nej vstúpiť alebo v nej vytrvať. Toto tvrdenie sa nevzťahuje na tých, ktorí bez vlastnej viny nepoznajú Krista a jeho cirkev, pretože ľudia oklamaní zlým duchom sa neraz stratili vo svojich myšlienkach a Božiu pravdu zamenili za lož, slúžiac radšej stvoreniam ako stvoriteľovi, alebo žijú a zomierajú na tomto svete bez Boha a tak sa vystavujú krajnému zúfalstvu. Večné zotrvanie v stave zúfalstva a odmietania Boha, jeho pravdy a spravodlivosti, nenávratná večná strata lásky, krásy a dobra, to je tá najhroznejšia predstava ľudského osudu, ktorá hrozí ako následok slobodného, vedomého, definitívneho a nemeniteľného odmietnutia viery, odmietnutia Boha, Krista i spoločenstva jeho mystického tela, cirkvi. Napriek tomu ale cirkev neučí, že neveriaci človek sa teda nemôže dostať do neba, nemôže dosiahnuť spásu. Práve naopak, aj v katechizme čítame, že tí, čo bez vlastnej viny nepoznajú Kristovo evanjelium a jeho cirkev, ale s úprimným srdcom hľadajú Boha a pod vplyvom milosti sa snažia skutkami plniť jeho vôľu, poznanú hlasom svedomia, môžu dosiahnuť večnú spásu. Takže shrňme si to. Boh rešpektuje ľudskú slobodu, dokonca aj slobodu odmietnuť ho. A teda byť naveky bez spoločenstva s ním. Vybrať si nie spásu, ale zatratenie a večné zúfalstvo, ale súčasne vychádza aj v ústrety najhlbšej bytostnej ľudskej túžbe po naplnení zmyslu našej existencie. Na jednej strane teda veríme, že Boh môže cestami, ktoré On pozná, priviesť ľudí, ktorí bez vlastnej viny nepoznajú evanjelium, k viere, bez ktorej je nemožné páčiť sa mu. Na druhej strane ale súčasne sa nemôžeme zbaviť povinnosti ohlasovať Kristovo evanjelium všetkým ľuďom, pozývajúc ich najistejšej ceste spásy skrze krst a vieru v Ježiša Krista v jeho cirkvi.